Príjemné nedeľnejšie popoludne z Podzobora. Domáca HK Nitra privítá na svojom ľade Trenčiansku Duklu a v rámci 21. kola budeme sledovať súboj dvoch mužstiev, ktoré sa nachádzajú prakticky na samom dne tabuľky a pre oba celky je dnešný duel mimoriadne dôležitý. Po ňom Petráš. Petrášová strela Honzíkov, pravý betón a tu pozor, odkrytá čas, ale čo teraz chytil Honzík? Tak v tejto chvíli si na ňom Valach vylámal doslova do písmena zuby. To bol zákrok, po ktorom prichádza ďalší, ale... Trejčiare. Turini to skúsila, dáva gól. Tak to bola parádna strela, ktorá prišla v súbehu s tým, ako Ivan Švárny naskočil na ľad. No a Turini nám otvára skoré stretnutia, tak muž, ktorý... Podal výborný výkon a v poslednom víťaznom stretnutí Trenčianskej Dukly na ľade Bratislavského Slovana strieľa svoj tretí presný zásah v tejto sezóne. Naznačil si tam klepnutím hokejky o ľad, že by chcel prijať tú prihrávku a Oleksi však stráca puk. Dopredu tak vyrazil Sloboda, Sloboda nabral rýchlosť, skúsil strelu, ale lapačka, ou! Honzíka zabrala ešte tvrdý náraz na Mantina. Že by domáci udreli teraz. Baláš, ale ani Sikora sa predsa nedokázali ešte. Adam Sikora. Hlási Erkamps. Takže by domáci teraz zautočili Duke. Duke sa natlačil, obkurčil vo bránu, skúsil to ešte prenechať. Ado. Teraz príležitosť pre Buncisa. Buncisov pokus. Toto vázovanie dopadlo náramne dobre pre Duklu a Šimon Petráš 11. gól. Pred malou chvíľkou som spomínal to, že možno ten úvod sezóny nebol v jeho podaní úplne ideálny, ale teraz si tam dovolil slalom po vyhratom hadzovaní sám popred bránu, nikým neatakovaný. Obohral aj brankára Honzíka forehandovým blafákom a zasunul za neho puk. Stále do nevy. Haláš. Halášová strela, ešte dorážka Drábeka, ale ani tá sa neujala. Lakuje, to si berie slovo, stále Gumán. Gumán to skúsil sám a urobil dobre, dáva gól. 5 sekúnd pred vypršaním Nemčíkovho trestu sa presadil Gumán, pre ktorého je to druhý presný zásah tejto sezóne, ako som spomínal po svojom príchode z Litomiežic. Aj on by mal byť tým skúsenejším hráčom, aj keď iba vo veku 25 rokov. Ale má to odohraté, či už Kladne, vo Vítkovice, alebo ďalších klubov v Nojme. Už veľmi veľa. V tejto chvíli si s tým poradil naozaj veľmi kvalitne. Švárny a jeho strela. Už tam Bucis spolu s Gumanom dvíhali ruky na hlavu. Duke hlbšie do pásma, opäť Duke. Skúsil teraz strelu ešte do rážky Sikoru, ale aj ďalších nitrianskych hokejistov. Rakamzi v tejto chvíli zvládol, aj keď veľmi kostrovatým spôsobom. Neurobil to ideálne a prišla strela. Adama Krajčoviča, Sikora, Zanegy na modrej čiare, opäť Juk, snažil sa to zrýchliť, urobil to výborne, ešte prihrávka na tečtička, pomohla teraz Lakovemu. Tvrdoň, práve on sa dostával do výbornej pozície, teraz sa krásne zbavil, superu prihrávka Balážovi, skvelý Lakové. Trenčianskej Dukle, Gaťár ešte má chuť zautočiť. No, Honzík si nie je istý svojím zákrokom a to bola tentokrát konštrukcia jeho brány, ktorá sa rozozvučala po zásahu pukom. Tom puk do stredného pásma, ešte Kníž zabojoval výborne, vyslal dopredu Buncisa, ten tam má Lacku, Lacka. Lacka opäť raz premrhal ten ideálny moment, kedy mal strieľať po brány. Ale Níz teraz zastavil puk, po ktorom Dukla vyráža do prečíslenia a to je Valachov gól, po ktorom Nitra má opäť dvojgólové manko. Valach sa teda dočkal, no tak nedáš, dostaneš, dá sa povedať, platilo v tejto chvíli opäť raz. Pretože kým Lacka na jednej strane s Buncisom skorovať nedokázali, tak na opačnej strane Valach dokázal ten puk po Sojčíkovej prihrávke dvihnúť do horného poschodia. Hattrick Sojčíka, čo sa týka asistencií, tretia v strednutí. Po ňom prebral štafetu, ale prichádza opasno a prichádza tu Pietro Niro versus Honzík, nie je to gól. Erkamps. Erkamps a T. Čederleho znamená gól. Tak Nitra z ničoho nič udrela, Erkamps poslal puk popred bránu a tam pripravený Čederle, ktorý
Strieľa z pohľadu domácich veľmi dôležitý gól pre Četrleho. Premiérový zásah za Nitru v tejto sezóne. Baláš. Balážová strela Lakovej nemá pod kontrolou. Domek jeho dorážka. Lakovej kryl. Likovi však v zápätí nevyšla prihrávka a teraz je tu možnosť pre Nitru na prečíslenie 3-2. Lacka. Lacková strela Lakovej. Čederle sa snaží prejsť do bráňaceho Ulricha, stále Čederle páde dokázal vystreliť. A sa ďalej a Sojčík bol šikovnejší ako Donaghy. Sojčík je šikovnejší ako Mezej. Sojčík a Turini od modrej čiary, zblokovaný pokus, ale Adam Krajčovica dostal k puku, ktorý napokon prikrýva brankár Honzík. Telín prešiel okolo Švárneho, stále Joakim Telín obkurčoval bránu, prihrávka na modrú čiaru. Pietro Niro dlho váhal, čo s pukom, napokonca ten puk odrazil pred Joakima Telina a ten zvýšuje vedenie hostí už na 4-2. Tak je Joakim Telín, Švéd, ktorý zaznamenáva 8. presný zásah tejto sezóne. Dosledoval pozorne tú situáciu po tom, čo Pietro Niro nahadzoval puk popred bránu. Tu ešte raz Joakim Telin, ktorý takto povodil všetkých hráčov. Posunul to na modrú čiaru, presunul sa pred bránu. A z toho hľúčika ten puk pred neho vypadol bezmocný brankár Honzi. Kapituluje dnes po štvrtý krát. Tu je tretina efektivita, ktorá na strane domácich nebola na požadovanej úrovni. No a v tretej tretine to boli taktické šachy, ale ešte Marek Tvrdoň. Predsa len vracia Curgunov do hry. Lakovej inkasuje tretí gól. Marek Tvrdoň sa dokázal presadiť, tak tá formácia Čederle, Giuk, Tvrdoň predsa len dokáže koncentrovanosti strelcov predvádzať golové momenty, ktoré dvíhajú zo sedačky nitrianskych fanúšikov. Riduk zaviezol puk do pásma, Čederle strela na... Dokázal postrašiť priestor pri pravej šoťke. Teraz ďalší puk pred jeho bránou, tentokrát ho pokryl. Reed má teraz puk pod kontrolou. Baláš prepadol cez korčule bráňacích hráčov. Malá Dukla možnosť postaviť navádzovanie Sojčíka, ten to pozdržal. Švárny, tvrdá rána, Lakové chyta. Nedokázal teraz vyťahnuť puk, Duke, áno. Ponuka pre Donaghyho, Donaghy už musí páliť, napokon nabíjal Švárnemu, boli tam možnosti na dražku, ešte Švárneho strela, ešte Gumanov pokus, teraz puk preloboval, Lakového bránu je koniec.